Vo videu, kde som vám ukazoval strašne odporné fotky, som povedal, že za 15 000 lajkov spolu s Ľudskou budeme reagovať na veľmi hnusné tetovačky. Dali ste tam viac ako 15 000 lajkov, takže tu máme Ľudskú! Našli sme profil Saki Tattoos, podľa mňa tento názov veľmi vystihuje tento profil. Môžu tu byť rôzne tetovačky, niektoré z týchto tetovaní by si niekto z vás vytetoval. Ak hej, prosím, choďte sa liečiť. Life is a joke, the only thing that matters is kindness. Toto je podľa mňa tetovanie, ktoré by si explodal na seba. To je extrémne super podľa mňa. Ja keby som plešatý, určite takéto niečo spravím. A nosím čapicu ešte, aby to vyzeralo, vieš? Oh, wow, dobre, čo hovoríš, Ľudská, na túto premenu? Neviem, čo je horšie, že či to, čo tam mal vytetované predtým, alebo to, ako je to opravené. No, není to opravené. Hlavne akože tie nohy sú dosť super. Ale pozri sa, až ak pravú nohu, máš tam proste brutálny sval. Možno ju mal zlomenú, vieš? A možno chodí len na pravej nohe. A čo to bolo predtým, nejaký škorpión palmou, alebo čo tam je? No, bude to vypadaná kerka, alebo je to už po lejzri. Ale potom to si musel povedať, že teraz je ten čas, idem opäť na laser. Alebo že teraz je ten čas, že si idem odstrihnúť ruku, odrezať. Before and after. Totally fixed it. Wow, toto je extrém. Čo tým ľuďom ide v hlave, keď si toto dajú spraviť? Podľa mňa je to čisto len o pozerstve, že chcú vynikať z davu. Kde bude takto vynikať? Vo väzení? Toto si človek dá len vo väzení. Louis Vuitton by sa nepotešil, podľa mňa. To si dám ja urobiť, Ľudská. Hej, no. Všetci sa mi smejú, že mám bradu jak primitív. Toto mi spravíš a budem mať vlastne už bradu do konca života. Čo ty na to? Ideme do toho? Wow. Ale wow. Pozri sa, kde má ruku. Ona má vyklbenú ruku a majú trojmetrovú, veď to je fyzicky nemožné, aby niekto mal takto ruku za chrbtom a trčala mu od hlavy. No a vlasy má súčasťou tela. Tak toto je extrém. I like how the right arm is trying to swim away. Áno. Toto je tetovačka, ktorú by som ja spravil, kebyže teraz mi dáš do ruky strojček. Takto isto by to vyzeralo. A bol by som hrdý na to, že to vyzerá takto. Počkaj, toto je akože fixnuté? Áno. Tam ešte predtým niečo bolo. Áno, on tam má nejaké špirály. Čiže to je už vlastne tretíkrát pretetované. Takže niekto si dal spraviť špirály, potom si dal cesto vytetovať nejakého slona s nejakou kostrou a potom si povedal, že to nestačí, idem si to ešte vyfarbiť. Radšej by som mal to čierno-biele ako to farebné. Ale mňa fascinujú najviac tie oči tej chobotnice. Tie oči sú super, ako škúly. Toto je podľa mňa úplne cute. Toto je napríklad vec, ktorú by som si ja dal úplne v pohode vytetovať. Nie, ale však takto? No áno, pozri, aké je to cute, veď to je úplne krásne. Hauko. Hauko, reálne si myslíš, že niekto došiel, že vytetuj mi takto mojho psa a on mu spravil toto, hej? To by nemohol ani zo srandy mysleť. Prebo. Franklin got some Benjamins. Ja viem, na čo to používa, Ľudská. To ide za babou proste do klubu. A ona, hej, nejdeš so mnou domov? A ona povie, že nie. A on dá hore krk, vieš, ale iba ten pohľad, že ale no tak prosím. A vtedy tá baba povie, že áno. Nie, tá baba mu potom takto nahryzol k pesťou. Voláka si agresívna. Čau. Ježiš, ja som si až teraz všimla, čo on má. Čo môže byť lepšie ako rasistický mackopú? Ale čo má medzi nohami, si áno, to som si všimol, to bude musieť vycenzurovať, inak vy všetci, že Serasi, čo to cenzuruješ? No aby mi nezmazali channel, preto to musím cenzurovať. Winnie the Pooh má medzi nohami takú zvláštnu cicinu, takú jak napuchnutú. Cicinu, ja si to nejako pekne poviem. Má na sebe ešte Alabama tričko, čo je vlastne asi najrasistickejší no, štát. A fajči joint, to a nie. Fajči špeka, wow. Oh, bože, to je sova? To, ale to je asi červenou. Alebo sa mu to extrémne zapálilo. Okej. Okay. Mama should have tried harder. Áno, áno. To má na viečkách. Aké to má zapálené. Presne Boha. Toto som chcel vidieť dneska v dnešnom videu. Praviť. On si pacol piercingy, dal si tetovania na viečka. Mne slzia oči z toho tejto prísť. Prečo? Ale toto je super podľa mňa. Keď chceš, aby ti bola vidno kérku, tak si vystrihneš tričko. Jaj, to je taký, jak tie lifehacky. Počúvaj, odfotíš mi kérku na chrbte, on jasné, ale není vidno, lebo tam máš tričko. To nevadí, podaj mi nožnice, vystrihnem okolo neho dieru. Ale čo to je za tetovanie? To no to vyzerá jak nejaká indiánka. Prečo ľudia tetujú, keď to nemajú ešte v ruke? Veď nedá sa ale to nejako skúšať? Sa... Nie. Veď si kúpiš nejakú umelú kožu ale alebo niečo. Ale to sa nedá porovnať. Čiže keby ti teraz kúpim strojček a chcem od teba tetovačku, vyzeralo by takto? Nie, lebo ja už mám pevnú ruku. Oh, dobre. Ale tak.
Ja ho nebijem, prečo sa bojíš? Bije ma, aby ste zastavili mužské týranie, choďte na selasi.shop, kde si môžete kúpiť nový merch. Toto chcem. Dobre. Za koľko eur by si mi toto vytetovala? No tak takto by to nevyzeralo. Ale presne takto. Nie, ja nebudem tetovať škaredé veci a ja sa pod to podpíšem, nie? No, by Luci Salaj. Super využitie. Ale počúvaj, toto sa nesmie. No to je veľmi blízko tomu znamienku, či čo to No je. Ja si myslím, že on to znamienko ešte takto prštekom chytil, tak ho trošku odklonil a okolo neho mu to tam... Fuj, to je aké odporné. Fuj, ne, aby som sa asi dogrckala. Ujo, Paťo mal kedysi také bradavičky dve. Som mu mohol vytetovať také v spánku Jordana, jak dáva dunk. Tak ale chápe, že je to sranda. To je, keď ľudia majú jazvy a dajú si tam k tomu niečo z nejakého dôvodu. Podľa mňa sú jazvy super a ja by som si svoje jazvy nedával pretetovávať, lebo jazvy sú cool. Však, ľudská, ženy letia na jazvy. Áno, Slaško, letia. Výborne, ľudská. Ó, bože. Môjka, video, čo je žltý dolárik? Jebem žltý dolárik, ale akože jasne, že toto nemôžem ukázať, ja vám to opíšem, hej, ale prosím, teraz si to dajte ako na sluchatka. Ako sa volal ten vtáčik? Tweety. Predstavte si Tweetyho, toho vtáčika, ktorý takto stojí a má enormne... Veľký úd. Úd. Oh bože, a je to veľmi, veľmi zlé vytetované. Craig Lion. To podľa mňa robil Craig Dealer, túto herku. This lion has seen some shit. Ten lev vyzerá, ako keby prešiel všetky svetové vojny. Zelektrizovaný. Tomu veria, keby do neho udrel blesk a Craig Lion. A tak podľa mňa toto je proste kerka, ktorú dáš si ten Craig. Tvoj kamera ti povie, že inak počúvaj, kúpil som si strojček z Amazonu. Áno, áno. A on že, jo, poďme tetovať! Tuto nákak by to daj, nech to vidno. Nech to je vidno a urob to úplne zle, do... celý krk, kamo, áno! Čo sa tam stalo? Ja si myslím, že ľudia, ktorí tetujú, by mali vedieť anatómiu, aj keď kreslenú, alebo kreslených postavičiek. Ale mňa to ani tak netrápi, ako tie oči. A kde má ústa, nos? I'm so confused. Kropnem to tak, aby to nebolo vidno. Ženská má na obrovskom pupku vytetované dve oči. Ale ja by som to ani zo srandy asi neurobil. Niečo a také. A šlapky? Akože nemusíš kupovať nové, chápeš? Wow, wow, tak toto je... 1000 IQ, to je extrém. Ideš na pláž, nemusíš kúpovať šlapky, tak to je riadna práca. Wow, to je čo prosím ťa, to je žena, ktorá sa vyzlieka, alebo je to muž, ktorý má obrovské cecky, alebo... Ruky. Ale je to muž či žena? Má prsia a zároveň má brucho ako kulturista? Však vymakaná. Ako všetkým povedať, že ste feťák? Že si dáte vytetovať krekovú fajočku so zapalovačom na krk? Podľa mňa to je len nakreslené. Myslíš? Hej. Ja si myslím, že toto je typický redneck. Niekde z Alabamy, ktorý má už diamant, tu hore má nejakú hviezdu alebo čo a povedal si, že ja idem reprezentovať svoj gang a vytetujem si krekovú fajočku. Podľa mňa to je tam nakreslené, nemôže, to nemôže byť vytetované. Mne sa toto páči. Není to náhodou zapálené extrémne? Je to extrémne zapálené. Zjazvené, hnusné, však to sa ani nezahojí nikdy. Zjazvené to nebude, lebo tam nie sú dobré ani linky dotiahnuté, ale je to zapálené. A to čím tetovalo, ne? Nožom? Tomu robíš si aj úst. Toto je dosť top. It's Voldemort from Harry Potter. To sú jak tie kerky, ktoré sú na takom Instagramom profile, že this classy issue, alebo tak, jak sa to volá, a tam sú všetky takéto múdikové fotky, vieš. A tam väčšinou bývajú takéto tetovania minimalistické niekde, že na ruke alebo tak. A asi si niekto chcel dať rovnakú kerku, ale dal tam, že it a vibe. A nie it's a vibe. Ale to je podľa mňa také, že dáš si proste tú kerku len kvôli fotke? No, áno. Toto je dosť cool. Pokosil? Podľa mňa. Pokosil si vlastnú hlavu. A toto je z jedného YouTubeového videa, z takej animácie, kde bol Pikachu takto zobrazený a niekto si ho chcel asi vytetovať. Mohol zaplatiť viac jak 2 eurá za tú kerku. Tak toto možno potom dopadne. Možno si to robil sám. Možno hej, so zavretými očami a ľavou rukou. OK, ľudská, myslím, že je čas na to, aby sme si dali randomnú kerku. Tak zavrem oči. Dobre, ľudská, povedz. Ľudská, povedz. Povedz stop. Stop. Dobrú som vybrala, čo? OK. Ľudská, ktorú z týchto keriek by si si dala? Túto ženu? Hej, lebo my sme boli na Halloweena za... Banditov? Banditov, hej. Ľudská by si dala ženu vytetovať, ja by som si dal toho Tweetyho na brucho. OK, ďakujem, že sledujete toto videjko, ak sa vám ľúbilo, pásite naňho like, ak ste noví, prihláste sa na odber, bežte čeknúť ľudskú dole do popisu videa, choďte na selasi.shop, kde môžete kúpiť merch, kupujte, idú Vianoce, zapíšte si zvonček, aby ste nič nezmeškali a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute!